Vítajte u videa, kde si niečo povieme o systéme, ktorý sa sám ovplyvňuje v rámci našeho tela. Takéto systémy v podstate máme dva, lebo tento autonómny systém sa rozdeľuje na dve časti, a to sympatický a parasympatický. Dneska si niečo povieme o tom sympatickom. Čo je to vlastne ten sympatikus? No, predstavte si, že máte pred sebou tigra a teraz potrebujete utiecť. Všetko to, čo sa deje vo vašom tele, napríklad zrýchlená srdečná frekvencia, viacej vás sa vám začnú dokrvovať svaly a tieto všetky veci vlastne má na starosti ten sympatikus. Rovnaká situácia je to, keď ste proste nervózni, zamilovaní, potia sa vám ruky, ste nervózni. No a zase máme vlastne tú zrýchlenú srdečnú frekvenciu. Tá zrýchlená srdečná frekvencia je taká signifikantná práve pre ten sympatikus, pretože to každý z nás cíti. Väčšina systémov v našom tele funguje rovnako, ako keď prichádzame domov. Musíme si zobrať kľúč, ktorý je neurotransmitér, no a ten kľúč musíme použiť do zámku, aby sa nám tam byt otvoril alebo tie dvere otvorili. Rovnako fungujú naše systémy v tele, a to tak, že tam príde nejaký neurotransmitér, ten zapadne do receptoru a ten receptor ďalej podáva informáciu, čo má ten orgán alebo tá bunka robiť. V našom prípade sú to dva neurotransmitery, ktoré sa nachádzajú v sympatickom systéme, a to adrenalín a noradrenalín. Ten pomyselný zámok, tých pomyselných zámkov ten sympatikus má viac. Prvý, ten zámok, je vlastne receptor alfa 1, druhý, ten zámok, je receptor alfa 2, potom beta 1, beta 2 a beta 3. Pre efektivitu tohto videa vlastne budeme vynechávať beta 3 receptor, pretože sa zaoberá ako keby len tukovou tkáňou. Takže receptory sympatikus máme alfa 1, alfa 2, beta 1, beta 2. No to je strašne pekné, ale ako sa to teraz zapamätáme. Tieto receptory sympatikus sa vlastne nachádzajú v rozdielnych častiach tela, v rozdielnych orgánoch. Niektoré sa nachádzajú v žlázach, niektoré v cievach. Prvé podľa čoho by sme si mohli zapamätať tie receptory sú, ktoré vlastne to telo alebo to sympatický systém stimulujú a ktoré ho inhibujú. Takže v našom prípade receptory alfa 1 a beta 1 spúšťajú stimuláciu sympatiku alebo v podstate stimuláciu tých daných orgánov. No alfa 2 a beta 2 väčšinou vypínajú tie orgány, vypínajú tie bunky alebo proste uvoľňujú rôzne časti toho tela. Začneme receptorami beta 1. Beta 1 sa nachádzajú v srdci a v obličkách alebo ledvinách. Alfa 1 sa nachádza v hladkej svalovine, žlázach alebo orgánoch. Beta 2 sa nachádza takisto v hladkej svalovine, žlázoch a orgánoch. Je to teda úplný opak toho alfa 1. Alfa 1 stimuluje tú aktivitu v tej hladkej svalovine, žlázach a orgánoch a beta 2 zase inhibuje tú aktivitu v týchto úplne rovnakých orgánoch. No a nakoniec máme alfa 2 receptory, ktoré sa nachádzajú na presynaptickej membráne. Tak, teraz si predstavte situáciu, ste v nejakom pralese, v nejakom džungli, uvidí vás tiger a začne vás naháňať. Takže čo musí spraviť naše telo? Takže začneme. Beta 1 receptory. Tak spomíme si, na ktoré orgány vlastne cielili, a to je srdce a ledviny. Takže začneme srdcom. Takže zvýši sa nám tepová frekvencia. Zároveň sa nám zvýši objem, ktorý sa vydáva zo srdca, no a takisto sa zvýši dráždivosť toho srdca. Ďalej tie beta 1 receptory pôsobia aj na ledviny. Takže nakreslíme si ledvinu. No a čo robia v tej ledvine? Zvyšujú vlastne sekréciu ranínu. Čo v konečnom dôsledku vlastne zvyšuje rast, efekt, a to v konečnom dôsledku vlastne zvýši znova tlak krvi, ktorý my potrebujeme pri tom behu. Tak, teraz vlastne ideme na alfa 1 receptory, ktoré takisto stimulujú ten systém. No a primárne, čo sa tu stane, je, že sa nám vlastne z takto roztiahnutých ciev na periférii stiahnu na takéto, aby sme mali viacej krvi na prekorovanie tých dôležitých vecí. A rovnako vlastne sa nám rozšíria zreničky, takže budeme vyzerať ako na nejakom piku. Teraz vlastne ideme k beta 2 receptorom. Beta 2 receptory pôsobia primárne na dýchacie cesty. Takže máme plúca a tie plúca sa z takto úzkých roztiahnu na takto úzke. Takže vlastne povolia
povolí tá hladká svalovina a roztiahnu sa mi dýchacie cesty, aby som mohla lepšie dýchať. Zároveň sa vlastne stane to, že sa cievy povolia z takéhoto priemeru na takýto, aby sa mi mohli prekrvovať vlastne tie svaly, ktoré ja potrebujem na ten útek. Alfa-2 receptory teraz zanedbáme a ideme si vlastne pozrieť na zhrnutie. Takže takto nejak vyzerá zhrnutie, ako pôsobia rôzne receptory toho sympatiku v našom tele a kde sa nachádzajú.